Verko, vítam vás u dnešného videa. Som dneska u babky a ideme sa pozrieť, čo tu máme. Toto si som znova na Slovensku. Tady poznáte babkinu izbu, ale aspoň nejak tu máme posteľ a toto nič sa nedie. Okay. Tu máme Tiborov komb, je dosť starý, ale není dobrý, pretože je dosť starý, vole. A ideme, toto je počítač, ale je to veľmi zlý počítač. Je to veľmi zlý počítač. Je to veľmi zlý počítač, takže máme tu kvetinu, máme tu ďalší, máme tu toto, jak sa teraz s ním hral, no, nič sa mi nie, a tu máme myš, Ahoj, sral sa do videa. To práve prišiel nám Týmko a práve donesol Skittles. Vidíte ma? Mám trošku polievky. Trochu. Čo budeme robiť? Neviem. Čaute ľudia a uvidíme sa v ďalšom dielu. Čus.